Mal SIM telefón, v ktorom na jednej SIM karte je aktivovaná od operátora služba Clip, ale telefón napriek tomu pri volaní niekomu zobrazuje súkromné číslo, respektíve utajené číslo, takže je potrebné to zmeniť v nastaveniach telefónu, do ktorých sa dostanete kliknutím na modré tlačidlo volania a ďalej je potrebné vyvolať meno nastavenia hovorov. Takže ľavé dolné tlačidlo a kliknite na viac funkcií a nastavení a ste v tomto menu. Ďalej kliknite na nastavenia hovorov a potom hlasový hovor, kde sa zobrazia tie dve SIM karty. Kliknite na tú, ktorú chcete nastaviť. Načíta sa. Ďalej pokračujete na identifikácia volajúceho a z predvolené nastavenie siete vyberte zobraziť číslo, prebehne aktualizácia nastavení a už to bude fungovať. Takže keď máte klip a budete niekomu volať, sa mu zobrazí číslo. Ďakujem za pozrenie.